extravagantný, ale ja nevidím z okuliarov. Takže častokrát nezdravím tých ľudí, tých pravých, čo by som mal zdraviť. To je jedna vec. Druhá vec, potom si mi spôsobili utrpenie tým, že som nevedel, čo si mám obliecť, keďže našiel som tieto nohavice, čo som mal naposledy na maturite. Ale nie ako študent, ale ako člen maturitnej komisie, bo aj keď som bol horbovom. Tak to bol ďalší problém. Nevedel som, či sa mal čo nosiť nejaké prípovedné. K nám, keď chodia žiaci, väčšinou nosia prípovedné do školy, tak som... Ostalo mi tam z tých oslav nejaká slidovica, som myslel, že donesiem. A tak môžem ešte zbehnúť domov, keby nebolo. To je jedna vec. Potom zároveň som veľmi rád, že to teda bolo vybraté v tomto termíne, keď som sa už dožil teda tej 50-ky, to znamená, že som prežil som vlastne otca o nejaký ten rok a mám urobené nové zuby. Zatiaľ len tých zadu. Ale keby náhodou ma kamera brala, tak nejak zhora. Tak už by to bolo vidieť. Tak tým pádom som vlastne taký spokojný, že to prišlo tom akurátnom okamžiku a že nebudem trpieť depresiami, že teda bol som v televízii Karpaty, to našťastie nechytím, ale že bol som v televízii Karpaty a bol tam vidieť tie amalgánové staré bomby. To mi robil ešte starý pán Zrilička niekedy. Ďakujem pekne. Maličký neplánovaný vstup. Ja neviem všetko, ďakujem. Keby si bolo hovoriť. Viem čo, už. Dokončím jednu výstavu a potom to už dám dole. No. Všetci chlapi mi závidia, len tebe sa to nepáči. Keď si tým ten navrhol pred 3 rokmi na kultúrnu osobnosť, tak ja som ti to chcel vrátiť. A zároveň vy ste mi tu aj zahrali jednu veľmi peknú pesničku, ktorú mám strašne rád. Je Krošlakovské biele steny. No tak, a ja by som ti zase niečo dal na odmenu. Odobrenú. Nemám to zabalené, lebo mám veľa práce, takže prosím ťa, Peťko, takúto slnečničku. Ja viem, ty by si radšej asi...